Aká je výška materského? Je to pomerne jednoduché, ale treba si vysvetliť niekoľko pojmov. Výška materského je v prípade matky aj otca 75 tzv. denného vymeriavacieho základu. Ten denný vymeriavací základ si predstavte niečo ako priemerná denná hrubá mzda alebo v prípade živnostníka v priemerný denný vymeriavací základ. Ľahšie sa mi to vysvetluje na zamestnancoch alebo zamestnankyniach. Zoberte si prípad. Idete na jeseň 2018, ste budúca mamička, idete na materskú, pracujete v nejakom zamestnaní, pracujete tam už 2 alebo 3 roky, nepretržite. Jednoduchý príklad. V takomto prípade sa ten denný vymeriavací základ, čiže priemerná denná hrubá mzda, určí z vášho príjmu, ktorý ste mali predchádzajúci rok. Čiže keď na matersku idete na jesen 2018, tak sa vezme rok 2017. Čiže spočítajú sa hrubé príjmy od januára do decembra 2017. To je 12 mesačných hrubých príjmov. Spočítame to, a vydelíme deleno 365, 365 dní v roku a tak dostaneme priemernú dennú hrubú mzdu, alebo teda oficiálny pojem denný vymeriavací základ. Častá otázka je napríklad takáto. Dobre, tak chápem, materská sa mi vlastne vypočíta z príjmu v predchádzajúcom roku, ale problém je, že v tom predchádzajúcom roku som bola 3 mesiace na PNK, čiže ten môj príjem bol tým pádom nižší, lebo 3 mesiace som nepracovala. Ovplyvní mi to výšku materského? Odpoveď. Netreba sa báť o takýto prípad, pretože áno, keď niekto pracuje len 9 mesiacov, pretože 3 ďalšie mesiace je na PNK, ten príjem je nižší, to je jasné. Ale potom to deleno počet dní nie je deleno 365, ale delí sa len tými dňami, kedy tá osoba pracovala. Čiže pri tom delení sa vynechajú dni práce neschopnosti. Čiže tak, ako, to, ako, v tom čitateli je menší príjem, tak v tom menovateli toho zlomku je menší počet dní a vyjde to takisto vlastne, ako keby tá osoba pracovala celý rok a Uh, delilo derilo sa to 365 dňami. Dobre? Čiže jednoduchý príklad, opakujem ešte raz, ak niekto nastupuje na matersku v tomto roku zo zamestnania, ktoré trvá už niekoľko rokov, tak ten denný vymeriavací základ sa vlastne určí ako priemerný denný hrubý príjem, ktorý vyjde tejto osobe za minulý rok. Nie vždy je to, ale tak, že niekto pracuje v tej istej firme v tom istom zamestnaní niekoľko rokov. Možno dnes je to skôr tak, že to zamestnanie trvá relatívne krátko. Takže poďme si zobrať prípady. Poďme si zobrať prípady, kedy povedzme na matersku idete teraz na jeseň 2018 a zamestnanie začalo v priebehu minulého roka, povedzme od septembra 2017. Ak by to bolo tak, že to vaše zamestnanie začalo v priebehu minulého roka, čiže nie ste tam až tak dlho, tak v takom prípade ten priemerný hrubý príjem, ten denný vymeriavací základ sa vypočíta za všetky mesiace od začiatku toho zamestnania až do, zamest až do mesiaca, ktorý predchádza mesiacu, kedy na matersku nastupujete. Čiže ak na, ak na matersku nastupujete povedzme v priebehu októbra 2018 a zamestnanie začalo 1. septembra, 2017, tak sa vlastne spriemeruje príjem od septembra 2017 do septembra 2018 vrátane. Čiže za týchto 13 mesiacov. Iný prípad, ak by to zamestnanie začalo len v tomto roku, povedzme od mája. Od mája ste zamestnaná v tom zamestnaní a v októbri idete na Matersku. V takom prípade sa teda spočítajú mesiace pred mesiacom, kedy na matersku nastupujete. Čiže začali ste v máji v tom zamestnaní, tak to bude máj, jún, júl, august, september. Týchto 5 mesiacov sa vlastne spriemeruje. Samozrejme, tu si pripomeňme, že 5 mesiacov spriemerujme, v oktobri nastup na matersku, dieťa sa narodí niekedy v novembri, zamestnanie začalo 1. mája, vráťme sa o krok späť. Bude vôbec v tomto prípade nárok na matersku? Keď to zamestnanie bude trvať možno nejakých 170 dní? No, ak predtým bolo nejaké iné poistenie, povedzme, zmenili ste zamestnanie, predtým ste boli zamestnaná niekde inde, tak odpoveď je, áno, na materskú nárok bude. Ale keby to bolo tak, že toto je vaše prvé zamestnanie a predtým ste žiadne poistenie nemali, tak samozrejme v takom prípade by nárok na matersku vôbec nebol. Všimnite si ďalej na tomto slajde tú tretiu a potom aj štvrtú odrážku. Ak niekto má to šťastie v živote, že zarába pomerne slušné nadpriemerné peniaze, tak a platí teda aj vysoké odvody, tak bohužiaľ materská nebude zodpovedať tomu vysokánskemu príjmu. Materská je ohraničená, výška materskej je ohraničená tak, že najvyššia možná materská sa môže vypočítať z príjmu vo výške dvojnásobku priemernej mzdy. Konkrétne to znamená, že v roku 2018, ak niekto nastupuje na materskú, ten priemerný denný hrubý príjem, ten priemerný denný hrubý príjem alebo denný vymeriavací základ môže byť najviac 59,96 eur, čiže necelých 60 eur. A to potom znamená, že e, pri nástupe na matersku v roku 2018 najvyššia materská v takomto dlhšom mesiaci, ktorý má 31 dní, môže byť najviac 1394 ,30 eur 30 centov. Na budúci rok, sa to zvyšuje, pretože medziročne priemer nám zda stúpa. A na budúci rok, teda v roku 2019, môže byť ten denný vymeriavací základ vyše 62 eur a maximálna materská v dlhšom mesiaci môže byť až 1458,50 eur. Čiže keď to inak poviem, ak niekto nastupuje na materskú v tomto roku, v roku 2018, a zarábal by povedzme 3-4 tisíc eur mesačne, tak materská sa mu nevyráta z tých 3-4 tisíc mesačne, ale vyráta sa prakticky zo sumy okolo 1830-1840 eur. To je akýsi maximálny započítateľný vlastne mesačný príjem pre maximálnu matersku. Čiže ten, kto zarába okolo 1800-1850 eur, ten vlastne získa plus mínus maximálnu matersku, dozarába menej, tak nižšiu, dozarába viac, tak viac už nedostane ako to, čo vidíte na tom sláde, tie 1394 eur mesačne. A keď sa na to pozrieme z iného pohľadu, ak chce niekto si optimalizovať veci tak, aby mal materskú čo najvyššiu, tak pre tú správne vysokú materskú je dôležité mať príjem na úrovni tých 1830 eur, pre výpočet materskej v tomto roku a ak si plánujete materskú na budúci rok, tak ten príjem by mal byť okolo 1900 eur mesačne. E, väčšina z vás pozná spôsob, ako si zvýšiť materskú. Ten spôsob to je ľudové tajomstvo, by som povedal, ani než verejné. To už aj lastovičky, keď chytajú mužky, ovládajú. Uh, známy spôsob na zvýšenie materského je zmena zamestnania pred nástupom na matersku tak, aby sa v novom zamestnaní platilo poistné z toho optimálne vysokého príjmu. Uh, funguje to vtedy a funguje to tak, že v tom novom zamestnaní sa musí poistné zaplatiť za najmenej 90 kalendárnych dní. Čiže napríklad, Mamička nastupuje na matersku v tom októbri 2018. V Lani pracovala v zamestnaní, kde zarábala povedzme 700-800 eur hrubého mesačne. Z toho by materská bola možno nejakých 600 eur v čistom mesačne. Ale chce mať čo najvyššiu matersku, preto bola schopná zmeniť zamestnanie a nájsť si také zamestnanie, kde zarába dnes 1830 eur mesačne. Ak má takéto zamestnanie, to znamená, to predošle jej skončilo, teraz má zamestnanie nové, kde zarába vyše 1800 eur, bude mať vysokú materskú, ale len vtedy, ak v tom novom zamestnaní sa poistné zaplatí za najmenej 90 dní. Takže napríklad, ak by na matersku nastupovala 15. októbra, tak odrátajme si 3 mesiace dozadu, 15. september, august, júl, ak by od 15. júla bola v tom novom zamestnaní, no a to som si teraz dal, tak v júli máme od 15. júla do konca júla, prosím vás, skúste niekto, kto máte na toto hlavu, rátať so mnou, od 15. júla do konca júla je 17 dní, potom máme 31 dní v auguste, 30 dní v septembri, to je 61,78, áno. A ešte 12 dní v októbri a 15. októbra, keď nastupuje na matersku, tak to bude zhruba 92, ak dobre rátam, dní zaplateného poistného. Čiže toto by šlo, dobre? Čiže zvolil som si trošku nešťastný príklad na také e, rýchle pochopenie, ale ešte raz. Ak od 15. júla bude v novom zamestnaní, bude tam zarábať niečo vyše 1800 eur a 15. októbra nastupuje na matersku, 6 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu, tak získa materskú vypočítanú z v tom novom zamestnaní. A na ten príjem, ktorý mala predtým, sa neprihliada. Či tam zarábala 700 eur alebo možno 500 eur, je to úplne jedno. To predošlé zamestnanie je dobré akurát na to, aby v súčte Dní trvania poistenia, jedno zamestnanie, to staré, plus to nové zamestnanie, kde zarába tých 1800 eur, aby nám to spolu vydalo na najmenej 270 dní. Dobre? Čiže takto to, takto to funguje. Pozor si treba dať pri tej podmienke, že v tom novom zamestnaní sa poistné zaplatilo za najmenej 90 dní. Tu musí ísť o dní, za ktoré sa platí poistné. Sú to aj pracovné, aj kalendárne dní, to je v poriadku. Rátajú sa do toho aj soboty, aj nedele. Ale nerátajú sa dní, kedy je niekto PN, alebo na očerke, alebo na neplatenom voľne. Čiže keby povedzme v tomto našom príklade od 15. júla tá budúca mamička nastúpila v tom novom zamestnaní a povedzme od 1. septembra by musela ísť pri rizikovom tehotenstve na pn tak poistné by sa platilo len za ten júl a august. Od septembra by bola na PNK, poistné sa neplatí. Že v takom prípade tých dní, za ktoré bude zaplatené poistné, by boli len dní v tom júli, 17 dní, v auguste 31, to je spolu 48 a september už nerátame ani október, lebo je na PNK. A v takom prípade sa materská neprizná z toho nového zamestnania. Čo sa stane? Materská sa vypočíta z príjmu, ktorý mala v starom roku v tom predošlom zamestnaní. Z tých povedzme 600 mesačne. Dobre, e, ďalej, ak má niekto poistenia dve. tak výška materského v prípade, že má nárok na materskú aj z jedného poistenia, aj z druhého, výška materského sa vlastne vypočíta tak, že vyráta sa ten denný vymeriavací základ z jedného zamestnania, z druhého zamestnania, tie dva denné vymeriavacie základy sa spočítajú s tým, že strop toho súčtu je tých necelých 60 eur v tomto roku a čo vyše 62 eur na budúci rok a materská sa teda vypočíta z toho súčtu tých dvoch denných vymeriavacích základov. To vlastne praxi znamená, že matersku dostanete aj z toho jedného poistenia, aj z toho druhého poistenia. Dobre, k tomu, čo som hovoril, prosím o otázky. Ak vám niečo nebolo jasné, nech sa páči, ale poprosím, vezmite si mikrofón. Ďakujem. Uh, ja by som sa rada opýtala, že ak by som z rodičovskej uh, išla do práce, ale bola by som tehotná a, a mala by som rizikové tehotenstvo, tak sa mi uh, ten pobyt, kým teda sa dieťa nenarodí, to rizikové, neráta? Nie, nie som vtedy uh, akoby nemocensky poistená? Vy ste, nemo, ste nemocensky poistená. To je taký problém si uvedomiť, že čo je vlastne, čo, ako sa čo posudzuje. Uh -huh. Pre získanie nároku na materskú sa berie do doby poistenia aj doba, kedy ste na PNK. Uh -huh. Ešte raz, pre posúdenie, či vôbec máte nárok na materskú, sa započítava aj doba, kedy ste poistená, ste v zamestnaní, ale ste na PNK, čiže nemáte príjem, uh -huh. neplatíte poistné. Tá doba sa ráta ako doba. Ale pokiaľ ide o určenie výšky materského, tak pri zmene zamestnania sa táto doba do toho počtu 90 dní neráta. Lenže keď sa vrátim k vašej otázke, vy zrejme myslíte to, že ste stále v jednom a tom istom zamestnaní, mali ste prvé dieťa alebo staršie dieťa, boli ste na rodičovskej dovolenke, nepracovali ste, ale ste v tom zamestnaní ako niekoľko rokov, len teda boli ste na rodičovskej dovolenke a teraz čakáte ďalšie dieťa, už ste späť v tom zamestnaní. Čakáte ďalšie dieťa a máte obavu, ako to dopadne, lebo ste alebo budete na rizikovom tehotenstve. Skúsim to trochu rozobrať. Čiže vaše zamestnanie trvá, ja neviem, od roku 2012, 2013, niek akože už možno 5 rokov, e, s tým, že v Lani, v Lani ste boli na rodičovskej dovolenke, nemali ste žiadny príjem, ale stále ste v tom zamestnaní tomto roku na jar ste sa do toho zamestnania vrátili z rodičovskej dovolenky, začali ste pracovať, ste znova tehotná, čakáte ďalšie dieťa, niekedy na jeseň sa chystáte nastúpiť na matersku, ale problém je, že ste alebo budete na rizikovom tehotenstve, takže ten príjem zase nebude. Dobre, no, čiže máte zamestnanie, kde ste poistená už niekoľko rokov. Tým pádom ten denný vymeriavací, teda takto, nárok na materskú sa určí tak, že, že, sa budeme pýtať. Boli ste za posledné 2 roky aspoň 270 dní nemocensky poistená? Odpovedie je áno, bez akýkoľvek problémov to splňate. Prečo? Lebo je tu jeden dôležitý detail. Doba rodičovskej dovolenky pri prvom dieťati sa ráta ako doba poistenia. Takže bez akýkoľvek obav materskú číslo 2 získate. A teraz... Výpočet výšky materského. Keďže ste zamestnaná v tom istom zamestnaní už niekoľko rokov, tak berie sa do úvahy príjem z predošlého roka, z roka 2017. Tu ale vieme, že ste celý rok 2017 boli na rodičovskej dovolenke, čiže žiadny príjem ste nemali. Čiže tá materská sa nemá ako takto vypočítať. Na to sa v zákone pamätá a v takom prípade sa berie do úvahy pravdepodobný príjem. To znamená príjem, ktorý by ste teoreticky mali v mesiaci, v ktorom nastúpite na matersku, povedzme v októbri 2018, keby ste v tom mesiaci pracovali. Ak by sa stalo, že v tom mesiaci by ste naozaj pracovali, kedy v tom mesiaci budete nastupovať na matersku, tak vaša mzdová účtovnička jednoducho nahlási, ten príjem a z toho sa bude vychádzať, 75% z neho bude materská. Ak pracovať v tom mesiaci nebudete, pretože budete na tom rizikovom tehotenstve na PNK, tak vaša mzdová účtovníčka nahlási do sociálnej poisťovne pravdepodobný príjem, ktorý by ste hypoteticky mali, keby tej PNK nebolo. Hej. Čiže v podstate nič e, hrozné vás e, nečaká, bude to všetko v poriadku a materskú vlastne de facto získate z toho príjmu, ktorý máte teraz. Dobre, je ešte nejaká otázka k tejto záležitosti? Ak nie, tak sa posuňme. Dobre, nech sa páči. Ďakujem. Uh, ja by som sa chcela opýtať, uh, som tehotná, idem na materskú, teda termín pôrodu mám 25.11. Čiže o, na matersku by som mala ísť 14.10. Som ano. v podstate o, zamestnaná teraz. Mám aj SZČO, lenže s neho nemám neplatím ešte sociálne. A som zamestnaná od 1. decembra 2017. Za mzdu, mám nejakú mzdu 60 eur, ale platí sa mi z toho proste poistenie. Áno. Mám teda v pláne ísť teraz od 1.7. Mám zamestnanie niekto iný, kde budem mať teda mzdu takú, o, o akej sme sa bavili, tých 1840 aspoň. A vy ste v knihe písali uh, niečo také, Všetko že... Všetko bude fungovať, áno. Uh, v podstate teda nedám sa asi od 1.7., 7, ale od 2.7., 7, aby mi vyšlo tých 60 dní a ten posledný mesiac pred odchodom na materské by som chcela sedať na osminový, ako ste radili v knihe. Ak teda, chcem si toto overiť práve. Dobre, takže poďme na to ešte raz, ja to tak trošku zopakujem. Nástup na materskú máte 14. októbra 2018. Ano. Máte momentálne ešte stále zamestnanie, ktoré začalo 1. decembra 2017, kde máte nejaký malinký úvezok no. a nejaký malý, veľmi malý príjem, ale ste nemocensky poistená. No. Čiže toto zamestnanie vám dobre poslúži na to, že sa skrátka započítava do požadovanej doby 270 dní nemocenského poistenia. Keď si vezmeme od 1. decembra do novembra 2018, kedy sa má narodiť dieťa, tak to teda bez problémov je 270 dní poistenia aj niečo naviac. Čiže podmienku pre získanie materského splňate. No, keby ste ale v tomto zamestnaní zostali až do nástupu na matersku, tak by vlastne tá materská bola veľmi, veľmi symbolická, smiešná. Čiže váš plán je, teda máte už nájdeného nového zamestnávateľa, kde nastúpite od 1.7. Čiže toto zamestnanie doterajšie ukončíte, to je dôležité, treba ho ukončiť, čo aj spravíte, a od 1.7. alebo od 2.7. to je vlastne jedno. Tam si nič nevylepšíte ani nepokazíte, keď nastúpite 1.7. alebo 2.7. to je jedno. Nastúpite v novom zamestnaní, kde budete mať hrubú mzdu o niečo vyše 1800 eur. V tomto novom zamestnaní budete platiť poistné za júl, august, september a ešte do 14. októbra nastupujete, čiže do 13. októbra ste tam ešte v zamestnaní, tak to je v podstate 3,5 mesiaca, čiže to je bohate vyše 90 dní. Samozrejme, keď sa spoliehame na to, že nebudete mať zdravotné problémy, nepôjdete na PNK, tak to bude. Uh, vyše 90 dní, ktoré si zaplatíte poistné v novom zamestnaní, čiže materská sa vypočíta z príjmu v tomto novom zamestnaní. Uh, je to, keď to skúsim presne zrátať, od 1. júla, júl má 31 dní, august 31 dní, september 30, to je 92 a ešte 13 dní v októbri, čo by ste boli ešte pred materskou, to je 105. To je o 15 dní viac ako potrebujete. Čiže pokiaľ to chcete fakt optimalizovať, tak zbytočne veľa dní si budete platiť poistné z vysokého príjmu. Tých 15 dní je tam vlastne naviac. Čiže vám stačí, ak sa spoliehame na to, že nebude žiadna penka, žiadne zdravotné problémy, vám stačí nastúpiť na, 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 do toho nového zamestnania, ak dobre počítam, 16. júla. Ja som si tam práve preto dala tú rezervu, ak by náhodou vzniklo. Ak by náhodou niečo, predsa niečo bolo. Uh, Respektíve môžete nastúpiť na materskú 8 týždňov pred uh, očakávaním pôrodu, čiže nie 14. októbra, ale povedzme 1. októbra. Uh, alebo dokonca alebo, 30. septembra, ak dobre počítam. Alebo by som mohla potom spraviť to, že sa dám tých 13 dní, ktoré mi tam ostávajú, potom na penku. Alebo pôjdete na penku, presne. Tak, tak, takže ešte hmm. raz. Dobre, zamestnanie nové začne 1. júla, budete mať niečo vyše 1800 eur, júl, august, september prejdú, budete mať 92 dní zaplatené poistné. A keď povedzme 1. oktobra pôjdete na PNK, tak tam platí to isté. Pokiaľ ste si v novom zamestnaní zaplatili poistné najmenej za 90 dní, tak PNK sa vám vypočíta z toho, vysokého nového príjmu, čiže budete mať vysokú penku ešte pred materskou a rovnako tá materská bude vysoká. Mm -hmm. Dokonca... dokonca uh, nie, takto, takto. Keby ste na matersku šli, povedzme, neviem, či to vychádza, keby ste na matersku šli 30. septembra, neviem, či tých 8 týždňov, tak vyjde. Zhruba áno, keby som šla. Takže možno hypoteticky, možno je to, taj, možno je to aj správne. Keby ste na materskú šli 30. septembra, to by bol deň nástupu na materskú, čiže vlastne koncom septembra. Uh -huh. V takom prípade by sa materská vypočítavala z príjmu za celé mesiace predtým, to znamená júl a august. Príjem za mesiac september by pre ten výpočet materskej nebol dôležitý. Uh -huh. Čiže vedeli by ste to ešte vyoptimalizovať tým spôsobom, že vysoký príjem cez 1800 eur by ste mali za júl a august, lebo len tieto dva mesiace by sa rátali do výpočtu. Uh -huh. A mesiac september by ste po dohode so zamestnávateľom prešli na nejaký osminový úvezok a zarábali by ste 300 eur alebo 200 eur mesačne. Čiže boli by tam už nejaké veľmi malé odvody. Ale poistne by sa platilo. Mm -hmm. Hej? Čiže ešte raz. Pri nástupe do nového zamestnania 1. júla a pri nástupe na Maťarskú 30. septembra by sa od 1. júla do 29. septembra Poistné zaplatilo za presne 91 dní. Mm -hmm. My potrebujeme 90, takže mali by sme ešte dokonca o jeden deň viac. Tým pádom by sa materská pri nástupe 30. septembra vypočítavala z toho nového zamestnania. A ten výpočet je tak, že sa berú celé mesiace pred mesiacom, ktorom sa nastupuje na materskú. Čiže v takomto prípade by sa brali do úvahy príjmy za mesiace júl a august. Mm -hmm príjem za mesiac september už dôležitý nebude. Dobre? Ja sa ja, ja chcem len na doplňuť, Ale keby to bolo to tak, tak, že ešte prepáčte, čo dokončím, keby ste sa rozhodli tak, že by ste ešte 30. septembra na pn uh -huh. a 14. oktobra na Matersku, tak potom by to znamenalo, pre pn by boli dôležité príjmy za mesiace júl a august, uh -huh. aby bol ten príjem vysoký, ale pre Matersku, na ktorý by ste nastupovali 14. októbra, by už bol dôležitý aj príjem za mesiac september. Uh -huh. Čiže keby ste sa rozhodli ísť na matersku až v priebehu októbra, tak vysoký príjem musí byť aj v septembri. Uh -huh. Takže ak si to chcem zoptimalizovať, tak musím ísť na matersku teda toho Áno, ak si to chcete zoptimalizovať uh -huh. z pohľadu e, neplatiť zbytočne vysoké poistné, keď sa nemusí, uh -huh. tak na matersku treba ísť 30. septembra. Uh -huh. Dobre, dobre. A ešte jedna taká otázka. Keď mám teda aj živnosť, z ktorej ale neplatím o, sociálne poistenie, nemôže bežať až do na, nástupu na materské? E, pokiaľ máte živnosť, kde, kde nie ste povinne poistená, tak to nehra žiadnu, žiadnu, žiadnu rolu. Tá živnosť vám bude bežať ďalej, materskú z nej nedostanete, lebo tam nie ste poistená. Mm -hmm. A tá živnosť môže bežať nonstop aj počas materskej, s tým nie je žiadny problém. Ja budem mať povinnosť máte... platiť až v októbri, tak nejak. Takže... Uh, isté. Aha, takto. Vám uh -huh. vznikne povinné poistenie, lebo ste si odložili daňové priznanie od 1. októbra. Rozumiem. Takže tým pádom by vám vzniklo povinné poistenie od 1. októbra, lenže počas materskej sa poistné neplatí, takže platiť ho nebudete. Nemusíte tú živnosť rušiť. Uh -huh. Počas materskej môžete podnikať v takomto prípade a poistné platy nebudete, pretože budete poberať materskú hoci z iného vzťahu. Aha, ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Dobre, ešte ak máme nejakú otázku, nech sa páči, vzadu sa hlasíte. Ešte k tomuto prípadu na doplnenie. Áno, pardon. Keď bola pani zamestnaná a náhodou by jej nevyšlo ten prestup na tú, to druhé zamestnanie s tou maximálnym tým platom, 1800 EUR, môže sa dobrovoľne poistiť? Pri, si Pri dobrovoľnom poistení je mi to veľmi ľúto, že je to, každé je nejako inak v nejakých dôležitých detáloch, na ktoré si treba dávať pozor a uvedomiť si, že ako to presne je. Takže, uh, ak by sme zvolili takú taktiku, že mám nejaké zamestnanie strašne zlé platené a mal by som z neho materskú, ale strašne nízku, chcem si ju vylepšiť, a budem uvažovať o dobrovoľnom nemocenskom poistení, tak ako sa pýtate, tak tam je jeden iný háčik. Na to, aby sa materská vyrátala z nejakého vyššieho vymeriavaceho základu pri dobrovoľnom poistení, ktoré som si ochotný platiť, to dobrovoľné nemocenské poistenie si musím platiť 26 týždňov, 192 dní. Čiže tá taktika so zmenou zamestnania je postavená na tom, že v tom novom zamestnaní musí mať poistné zaplatené za 90 dní. Taktika postavená na tom, že ukončím nejaké slabo zamestnanie a budem to riešiť cez dobrovoľné nemocenské poistenie, tá je problematickejšia, pretože to dobrovoľné si musím platiť 192 dní, 26 týždňov. Čo je teda vlastne o 100 dní viac, o 3 mesiace viac. Čiže áno, dá sa tak uvažovať, keby ste na to pristúpili, že dobre, idem na to takto, ale tam si treba potom uvedomiť, že pred nástupom na matersku si treba tých 192 dní platiť vysoké dobrovoľné nemocenské poistenie, čo keď si to zrátate, znamená, že vy musíte po otehotnení rýchlo reagovať, lebo čas uteká, čas beží. Čiže povedzme v nejakom keď to budem rátať cez týždne, keď v 32. týždni tehotenstva nastupujete na matersku a 26 týždňov si máte platiť dobrovoľné nemocenské poistenie, tak vlastne niekedy v 6. týždni tehotenstva musíte nabehnúť na to dobrovoľné nemocenské poistenie. Čiže rýchlo po otehotnení ako reagovať, nečakať a rýchlo sa prihlásiť na dobrovoľné nemocenské poistenie. Tu ešte chcem upozorniť to, čo som už hovoril. Na dobrovoľné nemocenské poistenie vás sociálna poistenia vezme vtedy, keď nie ste povinne poistení. Čiže najskôr musím ukončiť to zamestnanie a na druhý deň sa hlásim na dobrovoľné nemocenské poistenie. A ešte jedna vec, aby som pripomenul. Nie je možné len samostatné dobrovoľné nemocenské poistenie, ktoré je lacné, lebo tam je len 4,4 sadzba ale musím si k tomu platiť, aj keď sa mi to nepáči, aj dobrovoľné dôchodkové poistenie, kde je sadzba 28 a 3 ,4%. Čiže spolu je to vyše 33 Čiže keď si zvolíte vymeriavací základ napríklad 1000 eur, tak platíte 330 eur približne mesačne. Keď si zvolíte vymeriavací základ, ten naozaj dobrý, 1830 eur, tak to poistné je okolo 600 eur mesačne. V každom prípade sa to stále oplatí, pretože dostanete 10 tisíc eur na materskej. Hej. Zaplatíte za 6 mesiacov okolo 3600-3700 eur na dobrovoľnom poistení, ale dostanete dokopy za 8 mesiacov 10 tisíc na materskej. Podľa mňa je to dobrý biznis, ale optimálnejšie je riešiť to cesto zamestnanie. Ale vyberte si. Možnosť je aj táto. A človek nemôže byť na úrade práce evidovaný, hej? Môže byť na úrade práce. Prečo nie? Čiže ešte raz, máte zamestnanie, slávo platené, zistíte, že ste tehotná, ste v šiestom týždni, čiže ešte sa to stíha, zamestnanie ukončíte v deň D, teda veľmi rýchlo ukončíte, hej, aby čas beží, ukončíte, na druhý deň sa môžete prihlásiť na úrade práce, keď na to príde, môžete dostávať dávku v nezamestnanosti, keď máte splnené podmienky na dávku a zároveň sa teda ten, tento deň prihlasujete v sociálnej poisťovni na dobrovoľné nemocenské poistenie. Čiže toto je možné byť prihlásený na úrade práce a platiť si dobrovoľné nemocenské poistenie. To sa dá, to nie je problém. A môže to byť teda tak, že čerpáte dávku v nezamestnanosti plus si platíte dobrovoľné nemocenské poistenie. A takto teda prejde 26 týždňov, a potom nastupujete na matersko. Ja sa chcem ešte na doplnenie opýtať, že prečo je to tak, prečo sa denný vymeriavací základ v novom zamestnaní vypočítava len z dvoch mesiacov, v prípade teda, že ten tretí je matka a na osminovom úvesku. Prečo sa vylúčuje z toho výpočtu? Ešte, Čo je raz, za ešte raz sa vráťme k tomu príkladu. A, nastupujete na matersku 14. októbra. V novom zamestnaní ste od 1. júla. Rozhodujúce obdobie, teraz používam terminológiu v zákone, rozhodujúce obdobie je obdobie od vzniku nemocenského poistenia, čiže od začiatku zamestnania, do konca mesiaca, predchádzajúceho mesiacu, v ktorom sa na matersku nastupuje. A to rozhodujúce obdobie je to, je to obdobie, kedy sa, ten, kedy sa zistí ten priemerný hrubý príjem, denný vymeriavací základ. Čiže keď niekto nastupuje na materskú 14. októbra a je zamestnaný v novom zamestnaní od 1. júla, tak to rozhodujúce obdobie je od 1. júla do konca mesiaca predchádzajúceho mesiacu, ktorom sa na materskú nastupuje. Čiže od 1. júla do 30. septembra. Čiže beriem do úvahy príjem za júl, august, september. Neberiem do úvahy príjmy za 1. až 13. október, ktorým ešte bežia v tom zamestnaní. A teraz sme to zmenili. Pani bude nastupovať na matersku už 30. septembra. Čiže 30. septembra nastupuje, september je mesiac, ktorom nastupuje na matersku. Čiže rozhodujúce obdobie je obdobie od vzniku zamestnania do konca mesiaca, ktorý predchádza mesiacu, v ktorom nastupuje na matersku. Na matersku nastupuje v septembri, čiže rozhodujúce obdobie je od 1. júla do 31. augusta. Júl, august. Dobre? Čiže pokiaľ nastupuje na matersku v septembri, tak berieme do úvahy tie predošlé mesiace, júl, august. Keby nastupovala na matersku až v októbri, tak berieme do úvahy predošlé mesiace, to znamená júl, august, aj september. No a tým pádom, podľa toho, kedy nastupuje na matersku, ak nastupuje v októbri, tak je dôležitý príjem za september, aby bol vysoký. Ak nastupuje na matersku v septembri, tak príjem v septembri ma už nezaujíma. Len aby nejaký bol, aby poistenie bežalo. Takže takéto finty viete robiť pri zamestnaní. Pri dobrovoľnom poistení nie. Tam musíte 26 týždňov platiť tých zhruba 600 eur z toho 1800 niečo vymeriavaceho základu. Dobre, Pardon, otázka ešte ďalej. Na, ešte jedna otázka k tým rozhodujúcim 90 -tým dňom toho poistenia. Je potrebná z, komplet nová zmluva nového zamestnávateľa, sta, alebo stačí úbor starého zamestnávateľa? Dobre, Čiže takto, pokiaľ ide o to nové zam staré zamestnanie, nové zamestnanie. Uh, to, čo vám hovorím, je plne v súlade so zákonom. Ani sa za to nehambím, aj to budem hovoriť zajtra, aj o pol roka, aj o rok, vždy. Hej. Chcem, aby ste mali čo najlepšiu matersku. Ale musíte si uvedomiť, že tak ako v súlade so zákonom je to, čo vám hovorím ja, v súlade so zákonom je aj to, že sociálna poisťovňa robí problémy, pretože zákony na to dáva priestor. Sociálna poisťovňa má právo na kontrolu a keď to poviem trošku súrovejšie, má právo na šikanovanie zamestnávateľov, buzerovanie, robenie kontrol a podobne. Takže s tým treba počítať. A pokiaľ sa teda správam rozumne, tak sa snažím správať tak, aby som tie možnosti, ktoré sociálna poisťovňa na toto má, obmedzil. V čo najväčšej miere. No a teraz k veci. To znamená, že to nové zamestnanie, staré zamestnanie by nemalo byť u toho istého zamestnávateľa. To je prvá vec. Lebo často sa ma ľudia pýtajú, že či by nestačilo, že keď mám teda nejakú pracovnú zmluvu, trvalý pracovný pomer na tých pár eur v nejakom zamestnaní, že by tá pracovná zmluva v tom zamestnaní skončila a že by sa v tom zamestnaní uzatvorila nová pracovná zmluva na ten vyšší príjem nestačilo by, pretože je e, aj praktickými príkladmi, bohužiaľ overené, že v takomto prípade scenár typu jedna pracovná zmluva a ďalšia pracovná zmluva v tej istej firme, e, takýto scenár sociálna poisťovňa vyhodnotí tak, že ide vlastne o jedno nepretržité zamestnanie u toho istého zamestnávateľa, a nevypočíta materskú z toho nového príjmu, ale vlastne z toho pôvodného. A materská je nízka. Čiže treba si nájsť nového zamestnávateľa. Zamestnávateľ číslo 1, zamestnávateľ číslo 2 alebo zamestnávateľ A, zamestnávateľ B. A ďalej, druhá vec, to nové zamestnanie na tých najmenej 90 dní s tým vysokým príjmom, treba rátať s tým, že tam kľudne môže sociálna poistovňa poslať inšpektorát práce na kontrolu s tým, že či nejde o nejakú špekuláciu. Či to zamestnanie reálne bolo. Či, sa, či tá osoba do toho zamestnania reálne chodila, reálne pracovala a podobne. Ja chcem zdôrazniť, že nie je zakázané v tomto štáte zarábať 1800 eur. To je vítané, čiže toho sa netreba zlaknúť, že niekto zarábal 1000 eur a teraz zarába 1800. Však to je vítaná vec. Hej. Nesmiete zarábať málo, je tu niečo ako minimálna vzda ale niečo ako maximálna vzda neexistuje. Čiže smelo do toho, ale musí to byť reálne zamestnanie. To znamená, že ten zamestnávateľ vie inšpektorátu práce preukázať, že tá osoba do toho zamestnania chodila, že vykonala nejakú prácu, je tam nejaká dochádzka, že sa niečo reálne urobilo. To, že niekto, povedzme, prekladá prázdny pohár z jedného konca stola na druhý koniec stola a naspäť a dostáva za to 1800 eur. To je vec slobodnej dohody tých dvoch subjektov. Ale zas na druhej strane, keď v tej firme je platová úroveň taká, že 700 eur, 800 eur a zrazu niekto za prekladanie prázdneho pohára dostane 1800, tak to minimálne nie je v poriadku. Hej. Čiže treba sa trošku držať zdravého rozumu. Uh, ďalšia vec. Tá sa možno potom ešte týka otcov, takže tomu sa ešte dostaneme zrejme. Môžem ešte jednu otázku. Ano. Mám súčasne aktuálne troch zamestnávateľov, kde som splnila tú podmienku tých 270 dní. máte troch zamestnávateľov a všade ste splnila podmienku 270 ano. dní, dobre? Áno, s tým, že ale teda jedno je pracovný úvezok na normálne neurčitú dobu na plný úvezok, jeden je na čiastočný úvezok a jeden je na dohodu o pracovnej činnosti. S tým, že tie zmluvy, ktoré sú na plný a polovičný úvezok, my končia k 36 a má možnosť sa od 1. júla zamestnať teda na plný úvezok za spomínanú tú najvyššiu možnú mzdu. Ale uh, otázka teraz je, že či môžem súčasne ešte stále ostať aj v tej dohode o vykonaní pracovnej činnosti. Lebo ste spomínali, že všetko ostatné by bolo ideálne zrušiť. No počkajte, vy ste, skatka, vám život priniesol situáciu, že máte tri pracovné vzťahy. Ano. Všetky tri trvajú vyše 270 dní, či keby ste obrazne povedané zajtrašli na matersku, tak máte matersku z jedného, z druhého, tretieho, zrejme celkom slušnú. Ale teda dve, dva pracovné vzťahy sú, sú tak, že sú na dobu určitú a končia 36. A na materskú pôjdete až niekedy neskôr. Áno, predpokladám, že začiatkom novembra. No, čiže začiatkom novembra až pôjdete na matersku a to budete v situácii, ak by sa nič nezmenilo, že budete mať vlastne len tú dohodu o pracovnej činnosti. Áno. Dobre, no pokiaľ pri tej dohode nezarábate 1800 eur, ale, ale menej, tak, tak, asi by bola škoda nič nepodniknúť, lebo to by ste potom mali matersku len z tej dohody. Takto ešte. Momentálne máte tri poistenia, dve o chvíľku skončia a bude trvať im len to tretie. Čiže na materskú novembri by ste vlastne nastupovali s tým, že uh, bolo by tam iba jedno poistenie. Pamätajte si, ja som pred polodníkom niečo hovoril o ochrannej lehote. No. Že keď zamestnanie skončí, beží 8-mesačná ochranná lehota. Tu treba ešte upresniť, že v situácii, keď máte dve zamestnania, ktoré skončia a máte ešte tretie, ktoré bude pokračovať, tak v takom prípade tá ochranná lehota pri tých skončených neexistuje tá ochranná lehota vlastne funguje len vtedy, keby ste nemali žiadne poistenie. Čiže nejaké ste mali, skončili tie poistenia a nemáte žiadne, ste vo, tedy ste v ochranné lehote. V takomto prípade uh, by sa vlastne materská z tých skončených z dvoch zamestnaní vôbec nepriznala a priznala by sa len z tej dohody, kde keď nemáte príjem 1800 eur, tak by ste mali skladka nízko materskú a toto poistné, ako keby ste platili zbytočne. Čiže tam je naozaj vhodné si nájsť ešte nejaké nové zamestnanie od toho 1. júla alebo neskôr, tak aby ste mali poistné zaplatené najmenej za 90 dní a potom si uplatňujte materské v novembri aj z tej dohody, ktorá vám bude stále bežať, uh -huh. aj z toho nového zamestnania. A optimálne, optimálna materská bude vtedy, keď v súčte príjem z tej dohody a z toho nového zamestnania vydá na tých zhruba 8 tis, 1830 eur. Super, ďakujem. Môžem ešte ja otázku? Áno. Čo v prípade, keď som po dočerpaní materskej pred nástupom na rodičovsku prijala ponuku zamestnávateľa vyčerpací dovolenku, ktorá mi zostala za predchádzajúci rok, 15 dní plus alikvotný 3 dní za tento rok, tým pádom 18 dní. A on mi k tomu ešte vlastne vyplatil aj prémie, ktoré mi nestihol pre nástupom na matersku. A teda moja otázka znie, že keby som budúci rok nastúpila znovu na matersku s druhým dieťaťom, tak či by sa ten vymeriavací základ počítal z toho všetkoho, čo mi vyplatil, deleno 18 dní, ktoré som čerpala tu dovolenku. Áno, presne tak a teraz prosím vás, si to zopakujeme a pozorne počúvajte, lebo toto je veľmi dobrý trik pri tých tzv. reťazových pôrodoch, ako si zabezpečiť jednoducho aj zrozumiteľne vysokú druhú materskú. Čiže vaša situácia je taká, že máte jedno dieťa, pri ktorom ste ako zamestnanec teraz na rodičovskej dovolenke. V tomto roku, v roku 2018 ste celý rok na rodičovskej dovolenke. A keby nebolo to, čo spomínate, tak by ste vlastne žiadny príjem nemali. A na budúci rok, v roku 2019 by ste mali ísť na druhú matersku s ďalším dieťaťom. No a teraz. Keby to takto bolo, ako som teraz povedal, tak podobne ako sme sa tu bavili pred chvíľou, vlastne ste stále v jednom a tom istom zamestnaní, nastupovali by ste na matersku v roku 2019 a to rozhodujúce obdobie, z ktorého sa berie ten denný vymeriavací základ, by bol predošlý rok, čiže nastupujete na matersku v roku 2019, rozhodujúce obdobie je rok 2018. V ktorom nemáte žiadny príjem, lebo ste na rodičovské dovolenke. Čiže materská v roku 2019 by sa určila z pravdepodobného príjmu, čo ja viem, vymyslím si, tisíc eur mesačne. Lenže, lenže, stane sa to, že vy v tomto roku rodičovskú dovolenku prerušíte na 18 dní, to zákonník práce umožňuje, a behom týchto 18 dní si vyčerpáte dovolenku, ktorá vám, na ktorú máte nárok, za starý rok, za tento rok. Vy si za tých 18 dní vyčerpáte dovolenku, dostanete za, to ste vlastne ako keby späť v práci, ako keby, lebo vlastne dovolenkujete, ale to je riadna dovolenka, nie je rodičovská. Máte už príjem tým pádom a ešte naviac vám zamestnávateľ dá nejaké prémie. To potom bude znamenať, že pri materskej v roku 2019 sa zistí, že v roku 2018 ste mali príjem. Ja neviem, vymyslím si, bude to povedzme e, 1500 eur. Boli ste e, mimo rodičovské dovolenky v zamestnaní na dovolenke obyčajnej 18 dní, čiže videli sa príjem 1500, deleno 18 dní, Vyjde nám denný vymeriavací základ, vymyslím si nejakých 70 alebo 80 eur na deň. To je jedno, ale bude to veľa. Čiže tým pádom tá druhá materská sa určí z tohto príjmu. Čiže naozaj toto je veľmi dobrý a elegantný spôsob, ako si tú druhú materskú vlastne zvýšiť. Čiže prerušiť rodičovskú dovolenku v tomto roku, vyčerpať si riadnu dovolenku, ak vám zamestnávateľ k tomu ešte dá nejaké odmeny, nejaké priemie, o to lepšie, o to lepšie. A potom vlastne z tohto príjmu, ktorý budete mať za tú dovolenku plus tie sa vyráta druhá materská. Malo by to byť lepšie ako ten tzv. pravdepodobný príjem. Niektorí to robia aj tak, že prerušia rodičovskú dovolenku, povedzme na týždeň sa vrátia do roboty na 5 dní pracovných, za tých 5 dní zarobia 300 eur, pracujú 5 dní, zarabia 300 eur a potom sa vrátia na rodičovskú dovolenku. Čiže v priebehu tohto roka budú mať príjem tých 300 eur za 5 dní, čiže nepoužije sa pri ďalšej materskej pravdepodobný príjem, ale skutočný za tých 5 dní a vyrátajte si 300, deleno 5, je 60 na deň a je maximálna materská pri tom ďalšom dieťati. Môžem sa spýtať, ako by to ovplyvnilo ten vymeriavací základ, keby uh, som v rámci tohto roku uh, napríklad pozastavila rodičovský z toho dôvodu, že manžel by išiel na ocovskú. Mňa by sa to potom nejak týkalo pri tom výpočte? Vy ovplyvnilo nemusíte pozastavovať rodičovskú dovolenku, to budem hovoriť o chvíľu, uh, z dôvodu, že otec je na materské vy kľudne môžete byť na rodičovské dovolenke s tým, že otec je súčasne na svojej materskej. Áno, pardon, teda pozastavenie no, rodičovskej dávky. Tak, tak, uh, to, ste, to nemá vplyv žiadny. Rodičok. To nemá vplyv. To, že nebudete poberať počas otcovej materskej rodičovský príspevok, nemá s vašou ďalšou materskou vôbec mm. nič spoločné. Mm -hmm. A čo to sa nejakým teda... spôsobom nezmení vašu budúcu matersku. Dobre, a ani keď bude musieť byť potom nejak dobrovoľne platiaca, alebo ako sa to týka Ale potom nemocenského? To vysvetlím o chvíľočku. Okay, ďakujem. Tomu, týmto špecifickým problémom sa za chvíľku dostaneme.